preto je dôležité si vždy všimnúť, kedy mi tam naskakuje ten problém. Je dôležité si uvedomiť, že ten program, ak iným nepoviem nie, ak každému vyhoviem, ak mi bude na potrebách iných ľudí záležať viac ako na mojich, tento program vznikol na to, aby vás chránil. A vy ako deti ste si povytvárali rôzne programy, aby ste s čo najmenšími stratami prežili vo vašej primárnej rodine. Ja viem, že to znie zle, ale vysvetlím to. Vy ste si všimli, že ak urobím alebo neurobím toto, dostanem lásku. Budem milovaný, nebudú ma trestať. A to je v poriadku, tie programy nás majú chrániť. Jedinou ich nevýhodou je, že si nevšimnú, že my sme už dávno vyrástli, že už máme 30, že už nemáme 3 roky a preto je dôležité si vždy všimnúť, kedy mi tam naskakuje ten problém. Či naozaj toto, ako ja idem teraz riešiť tú situáciu, idem riešiť svojim 30-ročným mozgom a mojimi schopnosťami, ktoré mám v mojich 30 rokoch, alebo či som teraz zase na úrovni 3-ročného dieťaťa a idem tú situáciu riešiť z pozície 3-ročného dieťaťa. Niekto tieto veci zistí ľahšie, niekto s ním potrebuje pomoc. V poriadku, sú samozrejme obidve cesty. Ak s tým potrebujete pomôcť, na to sú tu odborníci, terapeuti, psychológovia a tak ďalej. Rozhodne sa nebojte ich pomôcť vyhľadať a verím tomu, že dokážete tieto svoje vzorce odhaliť a dokážete sa im poďakovať, že vás chránili ako deti, ale vy už to dnes dokážete riešiť inak. Držím vám palce.